Najpevnejším mostom to sú srdcia čisté, bijú z lásky k hosťom, sú pokladom v liste. Najsilnejšou mašľou to je srdce verné, svoj poklad už našlo. Hľa, blahoslavené, voláš nás spomene, za tebou pôjdeme do tvojich rúk, srdcia nesieme. Tiež chcem spoznať Krista, nech velí našim nohám, keď je duša čistá, uzrie svojho Boha. Tam, kde vchádza svetlo, odchádzajú tiene, srdce poklad stretlo. Hľa, blahoslavené, voláš nás spomene, za tebou pôjdeme do tvojich rúk, srdcia nesieme. Voláš nás spomene, za tebou pôjdeme do tvojich rúk. Voláš nás spomene, za tebou pôjdeme do tvojich rúk, srdcia nesieme. Voláš nás spomene, za tebou pôjdeme do tvojich rúk, všetko nesieme. Bol raz jeden krík, malý, plný krásnych malín, no jedna bola iná ako ostatné. Trápila sa tým, že nemá chuť a že nie je červená ako oni, že chutí menej výrazne, že chutí menej výrazne. Sem tam utiekla na skaly, kde sa modlila, nech je taká ako väčšina lesa, ako väčšina lesa. A práve tam Boží duch sa vložil do jej myšlienok a snov, dával jej pocítiť, že je preňho výnimočnou. Boží duch ju liečil, veď zranené sny má, a to, že je iná, neznamená, že je nepekná. Ostatné sa jej smiali,
že nemá farbu a príchuť malín, ako oni, že nemá vôňu, čo preniká. A prečo vyniká, možno to nevedeli, že v duchu ticho jej závideli, a tak ju neprijali a ona znovu utiekla, na skaly utiekla. A práve tam Boží duch sa vložil do jej myšlienok a snov, dával jej pocítiť, že je preňho výnimočnou. Boží duch ju liečil, veď zranené sny má, a to, že je iná, neznamená, že je nepekná. Krdeň vrám, čo boli čierni anieli s pýchou, čo boli zničili krík so všetkým, čo bolo s ním. Ohňom červeným, ohňom červeným. Modrá tá prežila, keď sa na skalách modlila. Diabol jej krík znetvoril a ona pochopila, že je dobré, ako ju Boh stvoril. Boží duch sa vložil do jej myšlienok a snov, dával jej pocítiť, že je preňho výnimočnou. Boží duch ju liečil, veď zranené sny má,